Vážení diváci, sledujete denné správy Hlasu ľudu. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s členmi delegácie Čínskeho inštitútu pre medzinárodné štúdie na čele s predsedníčkou tohto inštitútu a generálnou sekretárkou Výskumného centra diplomatického myslenia Xi Jinpinga Chen Bo. Pri tejto príležitosti sa jej poďakoval za jej trvalý príspevok k rozvoju komplexného strategického partnerstva Číny a Srbska. Tatiana Macurová, ministerka bez kresla vo vláde Srbska, zodpovedná za koordináciu aktivít v oblasti rodovej rovnosti, včera pri príležitosti Medzinárodného dňa žien na dedine zdôraznila, že štát investuje viac ako kedykoľvek predtým na podporu ekonomického posilnenia postavenia žien, žijúcich a pracujúcich v dedinských oblastiach a dodala, že je to jedna z priorít vlády. Minister poľnohospodárstva Dragan Glamočič sa stretol s čínskou delegáciou vedenou námestníkom ministra vodných zdrojov Zhu Leimingom a riaditeľom Komisie pre ochranu žltej rieky. Hlavnými témami rokovania bolo zlepšenie spolupráce v oblasti vodného hospodárstva, ochrana pred povodňami, digitalizácia vodohospodárskych systémov a využívanie moderných technológií pri monitorovaní vodných zdrojov. Dnes zasadali pokrajinskí poslanci a najdôležitejším bodom bol opravný rozpočet autonómnej pokrajiny Vojvodiny, a to už druhý v tomto roku. V správe o opravnom rozpočte sa uvádza, že je evidentný ďalší pokles príjmov z dane z príjmov právnických osôb a preto je nevyhnutné včasné prispôsobenie výdavkovej strany rozpočtu na nižšej úrovni. Celkové prostriedky rozdelené navrhovaným opravným rozpočtom sú znížené o 2,47%. Na 10. zasadnutí aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Kovačica v stredu 15. októbra pred výborníkmi bolo 16 rokovacích bodov. Prvý bod sa týkal zmien a doplnení rozhodnutia o obecnom rozpočte na rok 2025. Návrh tretieho opravného rozpočtu odôvodnil predseda obce Kovačica Petar Višničky. Všetky návrhy rozhodnutí boli schválené väčšinou hlasov výborníkov. Predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková spolu s koordinátorkou výboru pre vzdelávanie Svetlanou Zolňanovou v útorok 14. októbra navštívili gymnázium Michaela Pupina v Kovačici, kde odovzdali zmluvy o finančnej podpore žiakom, ktorí sa vzdelávajú v slovenskom jazyku. Štipendia získali 4 žiaci: Tiana Bileková, Milan Hrk, Matej Hrk a Benjamin Galas. Dni českého a slovenského filmu sa budú konať v Juhoslovanskom filmovom archíve v Belehrade od 16. do 19. októbra. Festival premieta výber najzaujímavejších diel súčasnej českej a slovenskej kinematografie. Vstupenky stoja 250 dinárov a je možné si ich zakúpiť v pokladni kinoarchívu pred premietaním. Rada pre bezpečnosť v premávke obce Stará Pazova vypísala ďalší verejný súbeh na podávanie žiadostí na udelenie bezplatných autosedačiek pre deti narodené v období od 1. júla do 31. augusta tohto roku. Kritérium na udelenie je, aby bydlisko jedného rodiča alebo opatrovníka bolo na území obce Stará Pazova. Na titulnej strane 3. októbrového čísla Hlasu ľudu je záber zo slav Dňa Kisáča, o čom sa dočítate v úvodnej rubrike Týždeň. V rubrike Naše dediny si prečítate o prezentácii nového CD-čka komorného zboru Agape z Nového Sadu, ako aj o pokračovaní Kovačického októbra. V rubrike Kultúra sa píše o udelení ceny Samuela Tešedíka a športová rubrika je venovaná futbalovým témam, ako aj stolnému tenisu. Prílohou v tomto čísle sú poľnohospodárske rozhľady. Zajtra sa očakáva celkom mračné a suché počasie. V prvej časti dňa sú možné kratšie slnečné intervaly. Najnižšia ranná teplota bude 4 a najvyššia 17 stupňov Celzia. Ďakujeme za pozornosť.